Juro, ty máš 8, čo? Mám 7,5. Dobrý. To je kľúčik. Presúvaj to! Kučo krížom, to je ono s Jakubom. Čauko. Dobrý. Rob to, však všetci prestali hrať fotbal. Úplne sa obala ruky. To nemusíš furt. Ja viem. Ale môžeš, však to je firmná. To nech ho valí. Jaká firma? Však tu má Laci z roboty požičané. Jaj. Ale majú už prehľadom. A vidíš, a z odkopu pod tlakom je naša šanca. Však ale to je... No táto. A čo ty to robíš? Straším. Ja som počula, že ty už nehráš, že si strašne pribral, že taká gulička, že ti to To není pravda. hovorili. Ja som stále taký istý. Všetci to hovorili. Stále mám krásny 100. Tam máš aj hlas, že? Ale pozri, ja... Je to postranného? Ježiš, to čo je? Všetko tu je, to je originalita. To je... To má väčšiu kvalitu, jak ligový zápas. Práve sa čudujem. Hraj! Dobre bolo, Ďanka, dobre. Čo sa mi stalo? Aha. To je ideja. A minulé hovorili. Neviem, keď ani... Moc není. Ďalšia.